Čaute, ja pri novom videu ideme dať toto auto do mrazničky a počkáme 2 hodiny, keď prejde, otvoríme a uvidíme, čo sa stane. Je to tam, nevšímajte si, toto mi písal kamarát na Messenger. Voliť sa autíčko. Zavierame. Tak. A zatiaľ ideme. Mojej sestre Labubu je akože bez oka. Vidíte, nemá oko. Oko nemá. Jedno oko nemá. Zase mi písal, nevadí, nejdem to pozrieť. No, bazén. Toto je náš pekný bazénik, ja vám to ukázať aj zvonka. Toto je náš bazénik. Takýto peknúčky. Ja. Takýto. To idem vám ukázať našu jacuzzu. A tu je náš pes Aura. Aura! Aura! Aura, ku mne! Ku mne, Aura! Idem ku nej. Kúkajte, aká je zlatá. Vidíte ju? Je to šteniatko ešte. Ahoj, Aura! Vidíte? Šteniatko pekné. Ja vám ukázať jacuzzu. Spojde so mnou aj Aura. Čo som povedal? Jasno, že ide. Toto je naše. Všetko. Náš celý domček. Samé hovná tu sú. A tu je naša jacuzza. Pekná, luxus. No, tak luxus až není. Ideme sa skúsiť pozrieť na to auto. Či už je. Typujem, že není. Moja sestra je na telefóne.